smer málo veľká knula, sedlo, čertová hlava. Tak. Batoh si necháme tu. Jedenásť hodín. Sedlo čertová hlava 1051. Zadný jel 30 minút, predný 45, sedlo pukanec 40 minút pod veľkou knolou. Chcem ísť na veľkú knolu. Hodina 25, malá knola hodina 45. Novéska huta, hodina 40, chotárna dolka 30, Novéska huta 8,5 km, Spiska Novéz na mieste 16,5 km, 4 hodiny, Hajduková lúka 2,5, takže Hajduková lúka, tečko. Oh.